žiakov. Ja ti želám, aby sa ti splnili všetky sny. Krásne želanie. Ďakujeme našej súdičke. Naša druhá súdička želá. Ja ti želám, aby Ja ti želám, aby ťa deti mali radi. Ja ti želám, aby sa im dobre rysovalo a aby ťa mali všetky deti Všetci tretiaci na Slovensku. Všetci tretiaci na Slovensku základnej školy. Krásne želanie. Ďakujeme. A naša posledná, tretia súdička. Aby sa deťom veľmi dobre v tebe rysovalo a aby si sa nezničila. Ja ti želám, aby si bola najúspešnejšia na celom svete. Ďakujeme vám, súdičkám. Dúfame, že sa jej všetky vaše želania splnia a bude to naozaj jedna z najšťastnejších učebníc, ktoré boli doteraz vydané.